Vážení prarodičia, rodičia, milé deti. V rámci nepovinného predmetu si dnes porozprávame o takej maličkosti, ako je obyčajné strúhadlo. Ani sa nezdá, ale od prastarého písma je to velikánsky historický skok. Predstavte si, že taká tužka vznikla na rozdiel od husacieho prka len na počiatku novoveku a rozšírila sa vlastne až v našom storočí. Naši pradedovia používali v škole grífliky a na to orezávače nebolo treba. Strúhadlá musia byť teda ešte mladšie, no tužky v mnohom predstihli. Nie sme však na hodine histórie, ale prilákali sme vás na prehliadku dômyselných, pôvodne jednoučelových prístrojčekov. V tomto smere je zberateľ Milan Chudý priamo pán profesor. Ku dňu našej revízie ich nazbieral presne 2056 kusov. Toto sú prvé 4 strúhadká, ktoré som si ako tretiak odložil, pôvodne vlastne ako hračky. A sú vlastne základom celej zbierky, lebo postupne som začal k nim ďalšie a ďalšie pridávať do tej 6. triedy, tam som ich už mal 20. A potom som začal tomu venovať trošku vážnejšie. Dá sa povedať, že začiatky tejto zbierky boli veľmi ťažké, lebo v tej dobe, keď som ja začal zbierať, tak sa objavilo 1 alebo 2 strúhadka nové za pol roka, ako u nás na Slovensku. Nejaký do zahraničia voľný vstup nebol, takže som zbieral iba tu. U nás boli dostať iba poľské a české strúhadka, teda československé vlastne. Postupne až okolo takými nejakými 10 rokmi sa začali dovážať, hlavne z Číny, všelijaké figurky. Potom boli v móde, čo chodili také drevené panáčiky. Potom už sa to dalo aj rozširovať. Každá oblasť je zastúpená v týchto strúhadkách. Či sa to týka dopravy, je to od trojkolky cez lietadla, cez všelijaké lode, cez osobné autá, nákladné autá, motorky, žirafy, slonov, dinosaury, všetko sa tu vlastne nájde. Potreby pre domácnosť, čo sú mlynček, chladnička, pračka, fotoaparát, sušič vlasov, hasiaci prístroj, všetko vlastne vždy ma prekvapia tým, že vymyslia nejaký nový tvar. To znamená, že keď pred 5 rokmi prišiel na trh mobil, už aj strúhadko je mobil. Jeden typ alebo druhý typ. Dokonca počítač ukazuje budík, stopky, čas. To je vlastne taký viac funkčný stroj. Vzadu je strúhadko. Tu sa otvárajú papieriky na tuši. Toto je vlastne guma, ten semafor. Tuto máme sponky. Ale hlavne je tam strúhadlo. Nie, deti sa nezaujímajú len o to, aký tvar má to strúhadko. Ale vlastne, keď má nejakú funkciu, tak sa s ním už hrajú. A ešte ma prekvapila ďalšia vec. Málo ktorý z dospelých chytí túto myšku do ruky, ale skoro každé dieťa si ju pohľadka. Čiže deti sa nemenia, stále sú hravé. A vlastne výrobca im ponúka nielen strúhadlo, ale aj hru. Veľká škoda je, že nemôžem túto zbierku nikde ukazovať. Pokiaľ mala ešte tých 400-500 kusov, tak sa to ešte dalo. Vošla sa do nejakých 2-3 políc, potom do jednej skrinky na jednu stenu. Ale už teraz, keď je 2000, už je to len uložené po škatuliach. A teraz, keď vidím tie detské očká, tak mi je normálne skoro až ľúto, že to nemôžu vidieť každý deň, alebo vtedy, kedy by chceli. Mám 40 rokov a ešte stále zbieram strúhadlá. Zaujímavé je, že sú z rôznych materiálov robené tieto strúhadlá. Jedni sú gumené, druhé sú drevené, kovové mám. A jedna taká rarita, jedno mám sklenené, pochádza z Paríža. Neviem, kto z vás by dal za neho 32 frankov. Ja hej.